Dobrý deň. Sú tu prosím medzi vami nejakí absolventi základných škôl? Hláste sa prosím. Výborne, to je vzdelané publikum. Sú tu nejakí medzi vami, ktorí to neabsolvovali? To skvelú vec. Všetci. Pamätá si niekto z vás, prosím, či ste na základnej škole mali nejakého spolužiaka s mentálnym postihnutím? Nikto. Mali ste niekto spolužiaka, to je taká malá anketa na úvod, nezľaknite sa. Mali ste niekto spolužiaka s nejakým iným zdravotným postihnutím alebo s nejakým iným obmedzením? OK, zase nikto. Mali ste, alebo máte niekoho v rodine snáď, alebo v širšom okolí, snáď suseda? Tam sú dvaja, traja, štyria, piati, šiesti. Výborne, výborne. Takže viete, že takí ľudia existujú, hej? Aj keď neboli v škole. Táto anketa vám už na úvod naznačuje, že tie cesty ľudí so zdravotným postihnutím a nás ostatných. Nás ostatných, kto to je? No. Dobre. Proste tieto cesty sú už od samého začiatku, od útlého veku oddelené. A do značnej miery, pretože títo ľudia navštevujú také špeciálne školy. Tam za rohom 500 metrov od vašej školy je špeciálna škola, taká exkluzívna škola pre týchto iných ľudí. A možno si niektorí z vás predstavujete, že takto je to dobré, že títo ľudia sa tam vlastne majú lepšie, že v tej našej škole by to nezvládli, alebo že by to nezvládli tí učitelia, alebo no proste, že si im tam dobré, že sú tam bezpeční. A ja som tu dnes preto, pretože si to nemyslím. A rád by som vám predstavil trošku inú variantu súčasnosti a presvedčil vás o tom, že naše názory na to, čo je možné a dobré, sa často odvíjajú od toho, čo si vieme predstaviť. Som presvedčený o tom, že mnoho z vás si nevie predstaviť, ako by to vyzeralo v tej škole, keby tam boli všetci títo ľudia so zdravotným postihnutím. A tá zaujímavá správa dneska na úvod je, že ani my sme si to nevedeli predstaviť. Ja zastupujem dneska občianske združenie Rytmus, ktoré sa cez viac než 15 rokov snaží o to tieto deti so zdravotným postihnutím, hlavne s mentálnym, začleniť do základných škôl. A pomerne dobre poznáme tú individuálnu úroveň toho, jak to beží v škole, ale pokiaľ sa snažíme presadzovať širšiu aplikáciu tohto princípu, tak sme na rozpakoch, pretože k tomu neexistujú žiadne dáta, žiadne výskumy, žiadna pilotná štúdia, nič. Nemáme sa o čo oprieť. No, tento stav nás teda dosť štval a preto sme sa rozhodli, že si usporiadame takú malú štúdiu, z ktorej skúsime skonštruovať model, ktorý by túto myšlienku spoločného vzdelávania detí predstavil kompetentným, rozhodujúcim i širokej verejnosti. Na úvod sa naučíme jedno cudzie slovo. Inkluzívne vzdelávanie. Chcete po mne opakovať, alebo... Inkluzívne vzdelávanie... Všetci poznáte pojem exkluzívny tovar, alebo exkluzívna dovolenka, exkluzívna party. Tak inkluzívne vzdelávanie, to je presný opak. To je tá inkluzívna party. Exkluzívna party je tá, na ktorú nemôžu všetci, na ktorú môžu len tí špeciálne pozvaní. A inkluzívne vzdelávanie, to je presný opak. To je to vzdelávanie, to je tá škola, kam môže chodiť skutočne každý. Čo je? Aha, naopak. Inkluzívna škola je taká, v ktorej sa môže vzdelávať každý žiak bez ohľadu na mieru svojho nadania či znevýhodnenia. A slovom každý sa myslí skutočne každý. Teda nezáleží na tom, či je na vozíku, alebo či má problém s učením, alebo či jeho rodičia zarábajú iba 5000 mesačne, alebo sú na dávkach, alebo či sú Vietnamci alebo Rusi. Proste každý žiak je vítaný. A tá základná perspektíva školy nie je, že žiak sa musí kvalifikovať na to, aby tam chodil, že potrebuje odborný posudok na to, aby bol spôsobilý. Ale každý žiak je braný ako výzva a výzva je braná ako súčasť pedagogického povolania. Čiže má to veľmi nízky prach. Ak sledujete noviny, tak viete, že v poslednom období slovo inkluzívne vzdelávanie v Česku vzbudzuje veľké vášne. Súvisí to s tým rozsudkom DH a s Romami a s našou xenofóbiou. Všetci sa, vlastne to vyzerá tak, že všetky skupiny sa proti tomu búria. Sú to špeciálni pedagógovia, ktorí sú presvedčení, že sa to robí dobre a že inkluzívne vzdelávanie iba ohrozuje ich uplatnenie a to, v čo veria, že to robia dobre.
Bežní pedagogovia sa boja toho, že im nastane chaos v triedach, že sa to nezvládne. Rodičia bežných detí, tí sa boja toho chaosu, že vzdelávanie ich detí bude ohrozené a že klesne kvalita vyučovania. No a vlastne logicky v nadväznosti na to sa boja i rodičia detí s postihnutím, že v takomto prostredí ich deti rozhodne nebudú vzdelávaní najlepšie, ba čo viac, budú šikanované svojimi spolužiakmi a učiteľmi. Tak prečo si vlastne takýto výmysel predstavovať a prečo to chcieť? Dôvody sú 4 v skratke. Inkluzívne vzdelávanie je pre ľudí s postihnutím lepšou prípravou na život. Špeciálne školy dnes vychovávajú deti s rôznymi postihnutiami v bezpečí uzavretých komunít podobných ľudí a vychovávajú z nich profesionálnych príjemcov pomoci, ktorí si len veľmi ťažko nachádzajú pracovné uplatnenie, vlastne nemajú koníčky, ich vkus je často pokrivený rozličným paušálnym aplikovaním vzorcov, ktoré fungujú, púšťanie Michala Davida na večierkoch a podobne. A vlastne nemajú úplne na výber. Nemajú vôbec žiadnu prirodzenú vrstovníckú skupinu, majú tú svoju triedu, kam chodia od začiatku až do konca a keď to skončí, tak skúšajú novú školu, pretože potrebujú bezpečie. Inkluzívna škola im naopak poskytuje možnosť voľby, prirodzené vzťahy a potenciálne lepší život. Inkluzívne vzdelávanie za druhé lepšou prípravou pre nás ostatných. Aj mohol by som hovoriť o mnohých štúdiách, ktoré ukazujú, že inkluzívne vzdelávanie podporuje sociálne kompetencie u tých spolužiakov, ale dôležité je i to, že skúsenosť s tým, že musím niekomu pomáhať, že môj spolužiak má nejaké obmedzenie, nás učí, že mať problém a potrebovať pomoc je v poriadku a keď sa raz dostaneme napríklad v starobe do situácie, že už to sami nezvládneme, tak sa o mnoho ľahšie začleníme, o mnoho ľahšie poskytneme pomoc, či o ňu požiadame. Nehovoriac o tom, že sociálne kompetencie sú dneska na trhu práce veľmi nedostatkový tovar, tu tam potrebujú každý zamestnávateľ. Za tretie, čo bolo tretie? Pardon. Za tretie, inkluzívna škola nie je mysliteľná bez navýšenia rôznych kompetencií na škole. Potrebujete odborných pracovníkov, tak aby to fungovalo. No a keď už tam sú špeciálni pedagogovia v bežnej základnej škole, tak tí sú schopní podporovať deti, ktoré už na tej škole momentálne sú, ale nemajú tam tých odborných pracovníkov. A je to pomerne veľké percento, povedzme 20% žiakov s rôznymi poruchami učenia, s rôznymi problémami v rodine. Týmto výmyslom, tým inkluzívnym vzdelávaním vlastne vstupne kvalita vzdelávania pre všetkých, ak sa to spraví dobre. Posledná vec, štvrtá. Inkluzívne vzdelávanie je, či sa vám to páči alebo nie, ľudské právo ľudí s postihnutím. Potvrdzuje to, respektíve zasadzuje sa za to medzinárodný dohovor spoločenstva národov, OSN, a Česká republika sa zaviazala ho dodržovať, takže je oprávnené baviť sa o tom, kedy a ako to začne. Tak, jasné. Počuli ste všetci? Pardon, má to ešte pokračovanie? Alebo... Dáta samozrejme sú o tom, ako to funguje v iných štátoch. Nie sú veľmi už výskumy o tej transformácii, ako prejsť z bodu A, kde sme my teraz, z toho dvojkolného systému k tomu bodu B. Nie je veľa informácií a skúseností, ktoré by boli publikované o tom, ako tú transformáciu naplánovať. A taktiež nie je vlastne žiadna štúdia, ktorá by pracovala s tým post-habsburským modelom vzdelávania, ktorý tu máme a vlastne brala do úvahy celú tú našu situáciu. Takže máte pravdu v tom, že určité svedectvá o tom, jak to funguje, jak sú nastavené tie školy, a my sme vlastne s tým potom pracovali pri tom modeli, ale sú relatívne nám kultúrne vzdialené. A takže my sme vlastne potrebovali vybudovať určitý spojovací článok medzi tou skúsenosťou, ktorú máme v tej individuálnej práci a potrebou zaviesť nejakú politiku, prepojiť tieto dve roviny a vlastne predstaviť nejakú akoby fungujúci organizmus
pre tých rozhodovateľov i pre tých oponentov, ktorí majú tu zase tú opačnú skúsenosť z toho uzavretého prostredia. Tak. Takže sme vyrobili model. Model je založený na takej malej case study, ktorú sme realizovali v meste s počtom obyvateľov asi 25 tisíc. Sú tam 4 bežné školy, to sú tie farebné. Žltá je jedna špeciálna škola, je tam základná škola špeciálna, praktická. Dohromady je v meste 2100 žiakov plus minus základných škôl, z toho 50 je klasifikovaných ako žiaci s postihnutím, so zdravotným postihnutím. 35 z týchto žiakov, ktorí majú trvalé bydlisko v tom meste, sú v špeciálnej škole zvyšní z pravidla žiaci so zrakovým postihnutím a s rôznym iným smyslovým postihnutím sú už v bežných školách. Naša otázka základná bola, čo by sa stalo, keby tá špeciálna škola z ničoho nič, lusknutím prsta z roka na rok zanikla a žiaci, ktorí žijú v tomto meste, by sa museli nejakým spôsobom začleniť do tých svojich spádových škôl, v tých 4 obvodoch, ktoré tam vidíte. Čo by sa muselo stať na tých školách? Ako by to muselo fungovať? Aké opatrenia by to vyžadovalo od tých škôl? Koľko ľudí, kde, na akých postoch, s akými kompetenciami by sme potrebovali? Koľko by to celé stálo? Vyzeralo by to asi takto. Toto bola tá základná predstava, že sa to preklopí. Tí žiaci, ktorí sú tam, vidíte tú špeciálnu školu tak vyblodnutú, to znamená, že časť tej súčasnej inštitúcie akoby prináleží žiakom mimo toho mesta a my sme s ňou v tom modelu nepočítali. Takže to, čo sa rozpočítalo, to je navrch položené na tých školách. Dohromady je to 34, respektíve 31 žiakov, traja žiaci, 35 myslím, tak 4 žiaci, tí boli z modelu vyradení, pretože majú 17 rokov a na základnej škole nemajú čo robiť. A zvyšných 31 sa rozpočítalo podľa princípu jednoduchého, kde bývajú, tam idú. Je to taký trošku taká mechanická časť, ale pomáhal nám to udržať to jednoduché. Tu vidíte, že v rámci toho modelu sa žiaci rozmiestnili pomerne rovnomerne, čo pre ten model sa ukázalo ako výhoda, pretože každá z tých škôl vlastne prezentovala trošku inú variantu usporiadania tých ľudí a akoby inú situáciu, ktorá vlastne ukazuje, že aká rôznosť tam môže nastať. Samozrejme, že rôznosť je obrovská v tom českom prípade, ale máme vlastne takýto príklad pestri. Aby ste si vedeli predstaviť, čo sa vlastne za tým skrýva, tak poďme sa pozrieť do tried, do tej školy, kde zhodou okolností spadlo najviac tých žiakov. Toto je škola na Fialkovej ulici dnes. V školskom roku 2012-2013 vidíte triedy v stĺpcoch a riadkoch a tie modré obdĺžničky, to sú súčasne tam študujúce deti s zdravotným postihnutím. Dvaja z nich majú postihnutie sluchu a jeden, myslím, postihnutie zraku. Dnes je tam okrem iného 63 detí s inými poruchami učenia. Pracuje tam jeden špeciálny pedagog na polovičný úväzok ako asistent za asi 11 000 korun čistého. A ten pracuje s tými 65 deťmi v rámci nejakého rozvrhu. A toto je škola na Fialkovej po. Čiže dnes, keby sa v septembri bola tá špeciálna škola zrušila. Vidíte, že tých 19 žiakov sa rozmiestnilo zase pomerne nerovnomerne. Najkritickejšie to je v 7. ročníku. Z tých 19 žiakov, ktorí pribudli, je 7 žiakov rómskeho pôvodu, ktorí majú špeciálne potreby, ale nesúvisia s ich zdravotným postihnutím. Zvyšných 12, časť z nich, myslím, 5 alebo 4, majú ľahšie postihnutie, zvyšní majú kombinované alebo ťažké postihnutie. Na zabezpečenie tej práce a ich potrieb sme v modeli angažovali 12 nových členov personálu. 7 z nich boli špeciálni pedagogovia, niektorých vidíte, to sú tie tmavosivé obdĺžniky v tých triedach a sú tam asi 3-4 asistenti plus minus. Okrem toho jeden psychológ a jeden koordinátor celej tej činnosti. Pozrite sa teraz na triedu 3A.
To je príklad toho, čo sa stane, keď do bežnej triedy príde nový žiak s ľahkým mentálnym postihnutím. Dnes sa bežne týmto žiakom, od týchto žiakov vyžaduje, aby si zabezpečili asistenta, čo v podstate nie je vždy nutné. To, čo je nutné, je, aby jeho učiteľ v bežnej triede bol zorientovaný v tom, čo ten žiak potrebuje, aby ten učiteľ mal metodickú podporu. Metodickú podporu mu poskytne jeden z tých špeciálnych pedagógov a okrem toho je mu k dispozícii supervízia a školenia a zo strany vedenia tej školy rôzne a priebežná práca s rodinou a individuálne plánovanie pre toho žiaka a proste rôzne metódy, ktoré zabezpečujú, že ten žiak dostáva to, čo potrebuje v tomto bežnom prostredí. Trieda 7A je trošku ťažší prípad. A to preto, že tam prišli jednak dvaja žiaci a jednak preto, že ten tmavo-modrý žiak je na vozíku, má ťažké mentálne postihnutie a postihnutie zraku. Znamená to, že sa nevie sám pohybovať, potrebuje pomoc pri akomkoľvek pohybe a často to znamená, že bude tráviť čas mimo triedu. Práve preto sme do tejto triedy angažovali ako druhého učiteľa špeciálneho pedagoga. V každej z tých tried, kde vidíte tmavosivý obložník, to je špeciálny pedagog ako druhý učiteľ. Tým sa implicitne myslí, že v týchto triedach musí bežný pedagog, bežný učiteľ pracovať v týme s týmto učiteľom. Sú tam zároveň väčšinu času, pokiaľ teda momentálne nepotrebuje ten žiak s tým špeciálnym pedagogom pracovať niekde v oddelenej miestnosti alebo relaxovať. Tak. Ešte na chvíľu ten predošli. Odporcovia inkluzívneho vzdelávania, tí, ktorí sa ho obávajú, tvrdia, že v momente, kedy by boli špeciálne školy zrušené, tak by sa na základné školy v Česku prehrnula prílivová vlna detí s rôznymi postihnutiami, bolo by ich tak 3 až 7 v triede a nastal by chaos. Tak čisto štatisticky, poďme na to teraz si to vypočítať. V Česku je dnes 33 873 detí s postihnutím zdravotným rôzneho druhu. 26 162 je ich v špeciálnych školách. Z týchto 26 000, 16 893 sú deti s ľahšími formami mentálneho postihnutia alebo Rómovia. Ten podiel je, myslím, 1/3 približne. A 8 801 sú deti s kombinovaným postihnutím, s ťažším mentálnym postihnutím. To sú 10 000 detí. Chápete tú váhu, ten obrovský počet a záväzok. Máte aj vy pocit, že to tie školy nezvládnu, že to bude obrovská záťaž. Tak deti, všetky deti na základných školách je toľko to. Znamená to, že tých detí v špeciálnych školách je 3,5% plus minus. To je v priemere jedno dieťa na priemernú väčšiu triedu ani nie. Ale môžeme napriek tomuto povedať, že tá zapalová vlna by tam paradoxne bola, ale v niečom úplne inom. Keď si predstavíte túto školu, ako už som spomínal, ten okrem týchto detí s postihnutím je tam zhruba 63 evidovaných žiakov s rôznymi poruchami učenia a správania. A toto je dosť podohodnotené číslo vzhľadom na to, že medzinárodné štatistiky uvádzajú okolo 15 až 20% školskej populácie, ktorá má nejaký problém s učením. Inkluzívne vzdelávanie v tejto škole, v tejto verzii, to znamená 7 špeciálnych pedagógov, mechanizmy individuálneho plánovania, individuálny prístup, rôzne nové metódy výuky, znamenajú, že všetci títo žiaci, ktorí dneska sú pod povrchom skovaní, ktorí sú nútení dobiehať veci bez adekvátnej podpory, im sa zlepší situácia prirodzene. Takže môžem povedať, že vlastne inkluzívne vzdelávanie znamená záplavovú vlnu kompetencií, špeciálne pedagogických kompetencií na základnej škole. Tento veľkorysý scenár samozrejme evokuje otázku, koľko by to stálo. My sme si pri konštruovaní toho modelu vôbec nekladli úspornosť ako základné kritérium, snažili sme sa to udržať v nejakých medziach, ale v podstate nám išlo o to ísť z dola, ísť od tých úplne základných potrieb, ktoré sme mali od tých odborných pracovníkov, naplniť tie potreby a teprv následne sa pozrieť na to,
koľko nás to stalo. Tak typne si niekto, či to bolo lacnejšie alebo drahšie. Kto si myslí, že to bolo lacnejšie? Nakoniec. To je dobré, ne? To je skoro tretina publika. Kto si myslí, že inkluzívne vzdelávanie v tomto modeli vyšlo drahšie než v súčasnosti? To je menej než jedna tretina. Zvyšok sa zdržiava hlasovania. Tak ten súčasný model, ako ste to videli na tom prvom sláde toho mesta, stojí 98 miliónov na základných školách a zvyšných 6 miliónov spotrebovať tá špeciálna škola. Ten náš model znamenal takýto nárast nákladov na vzdelávanie všetkých detí v základných školách v tom meste. To je nárast 4%. Tak otázka? Všetko. V jednej škole sme inštalovali dva výťahy, inak sa v každej, vlastne v dvoch alebo troch školách inštalovali relaxačné miestnosti smus len za asi 250 000. Ale vlastne všetky tieto prestavby sú, tvoria iba 10% z toho navýšenia. Zvyšok sú personálne náklady. My tam pridávame vlastne asi okolo 20 nových personálov. Takže tie ročné náklady, 90% z toho zhruba predstavujú tieto mzdy. Ďalšia otázka. Áno. Počítali sme s nejakým paušalom na rok. Vyšlo to, a teraz neviem presne úplne tú cifru, ale vychádzalo to zhruba 20 000 na rok, myslíte, na jednu školu? No, 20 alebo 30 presne neviem. A časť tej paušálnej časky sa udržala akoby do ďalších rozpočtov. My sme riešili hlavne ten prvý rok toho prechodu. Takže áno, je tam započítané aj vlastne niekoľko rôznych kurzov v závislosti na tom, aké deti do toho modelu prišli, aby tí pedagógovia vedeli, čo ich čaká vlastne pred začiatkom toho roku. Áno? Takto. Otázka je, či investície sú rozpočítané do nejakých účtovných rokov, alebo sú všetky v tomto prvom roku. Odpoveď je, sú všetky v tomto roku započítané. Čiže tá cifra bude o čosi menšia, nie oveľa, ale povedzme o skoro 0,5% by bola nižšia ročne. A len pripomínam, ak sa všetci sme si vedomi podfinancovanosti českých škôl, tak je len dôležité pripomenúť, že my sme riešili vyslovene len tú nadstavbu, ktorú rieši ten model. Žiadne navyšovanie platov, až teda na navyšovanie platov asistentov. To bola jediná vec, ktorú sme považovali za svoju morálnu povinnosť. Keď sme navýšili tak, že sme im všetkým dali plné úväzky, pretože dneska pracujú za tretinové až 0,6 úväzky, ale inak sme vlastne všetky ostatné veci nechali ceteris paribus, tak ako boli. Takže vlastne poenta z tých 4% je, že keď na budúce niekto bude hovoriť, že inkluzívne vzdelávanie bude stať majlant a že si to nemôžeme dovoliť, tak je dôležité uvedomiť si tú mieru problému. Dneska spotrebúvame 104 miliónov v tomto modelu v meste. Samozrejme, nie je to reprezentatívny výber, hej? Ale tento model nám dáva základnú predstavu o tej mierke toho zdraženia. Tak, oveľa problematickejšie nám z toho vyšlo, kto sa vlastne ujme tej práce na tých základných školách. Toto, tí čierni pedagógovia a asistenti, to sú tí, ktorých sme recyklovali z tej špeciálnej školy. Tí, ktorí po zrušení tej školy nemali prácu a my sme ich mohli angažovať v službách nášho hypotetického modelu. Tak špeciálnych pedagógov máme zhruba polovicu, koľko ich ten model potrebuje. A asistentov tých potrebujeme o mnoho viac. Toto je otázka, ktorá visí vo vzduchu a nevieme na ňu odpoveď. Samozrejme, na tom trhu práce bude viacero skrytých kvalifikovaných ľudí, ktorí robia v iných branžiach. Asistentov pedagóga možno celkom ľahko vyškoliť. A za málo muziky sa dá spraviť, za málo peniazy sa dá spraviť veľa muziky, ale je to v pomere k tým peniazom sa mne osobne zdá, že tento problém bude o mnoho problematickejšie riešiť. Tak rád by som zakončil túto eskapádu citátom od kolegov Tonyho Bootha a Mel Anskov, ktorý vo svojej vplyvnej knihe Ukazateľ inkluze, Index for Inclusion,
hovoria o inkluzívnom vzdelávaní takto. Inkluzia je zmena. Je to nekonečný proces kvalitňovania učenia a zapájania všetkých žiakov. Je to ideál, ktorý sa môže škola usilovať, ktorý ale nikdy nedosiahne. K začleneniu ale dochádza okamžite, ako náhle naštartujeme proces zvyšovania miery zapojenia. Inkluzívna škola je škola v pohybe. Chcel som zakončiť pesimistickým zvolaním, že to, čo českému školstvu najviac k inkluzii chýba, je vôľa k zmene. Ale potom som si uvedomil, že naše kolegyne metodičky každý deň prichádzajú do styku s ľuďmi, ktorí sa snažia o jeho presadenie a so školami, ktoré medzi svojich dnešných možností, ktorí často môžu čerpať tretinu až štvrtinu peňazí oproti špeciálnym školám na to isté, čo robia, sa snažia robiť maximum a i v rámci toho modelu sa nám potvrdilo, že dve tretiny tých škôl vlastne robili, čo sa dá a nejak sa snažili tomu približovať. Takže zakončím skôr tým, že máme nádej na zmenu. Treba k tomu len vytvoriť nejaké podmienky. A rád by som vám na záver zaželal, aby české deti mali učiteľov a rodičov a zákonodarcov, ktorí sa nebudú báť zmeny. Zákonodarcov, učiteľov a rodičov, ktorí sa nenechajú učičíkať a pacifikovať odborníkmi, ktorí vedia presne a do detailu, jak sa to nedá, ale ktorí sa budú pýtať na možnosti zmeny a ktorí sa nebudú báť vykročiť vpred. Tak, to je všetko. Teším sa na kávu, na diskusiu.